To byla spievačka Klaudie. Ja som moc rád, že tady dneska byla. Doufám, že ste takí rádi. Klaudie je dokonce z latinčiny a my tady dneska máme jedného kluka, ktorý vlastne môže a spískal toto dnešní posezení a celý tento program by bez nej nebyl a má takové české příjmení. Jmenuje se Enrico. Ano, Žepka. Enrico, poď sem k nám, kluku. Prosím tě. Ahoj, ahoj. Řekni nám, jak se ti tady žije na Slovensku, jo? Veľmi dobre, Janko. Veľmi dobre sa mi tu žije. A hlavne v Semerove, že? No, má další otázka. Ty si začal spolupráci s jedným DJ-em, ktorého by si rád tady pozval. Kto to je? Áno, áno, ja by som si k sebe pozval najprv prvého človeka a tým je DJ Besiky. Poď sem k nám. Áno. Pro české sledovatele DJ Beskydy. To je von. No, a za druhé teda, lebo ja sem od nej žádal, že ať mi niečo tak ako by pošle nejaký životopis a on mi ho poslal a tam se píše o tej spievačce, že ona toho už má skutečne hodne za sebou, hodne spolupráci se známymi jménami, kapelami. Prosím te, Enrico, jak se ti podažilo takovouhle spievačku k sobie dostať? Môžeš nám to nejako žiť nebo ukázať? Ako som ju ukážem? Jak si ju dostal? No. Zuzka! Takto, aha. Takto som ju pritiaľ. Takto vidíte. Takto. Takhle to delá jenom Boris Kolár a Enrico Žepka. Podium je vaše, stage is yours. Ručky troška vyššie, hop, hova. Ľúbim ťa.
Áno, super, ďakujeme veľmi pekne.